V dnešnom videu som skúsil získať lepšie veci, no nebolo to také ľahké. Skoro som zomrel a zachránila ma predtým jediná vec. Čaute ľudia, ja som Michal a ja vás vítam pri mojom novom videu. Dneska je to zo série Minecraft Hardcore, kde sme minule, vlastne už ani neviem čo robili, keďže to bolo mnoho dávno. Každopádne, čo by sme dneska chceli spraviť je, že by sme si chceli pripraviť lepší armor, lepšiu výzbroj, pretože v minulých častiach som bol dosť bojazlivý a dosť som sa bál, že môžem veľmi ľahko zomrieť, tak dneska to napravíme. No a to je asi všetko, takže môžeme ísť rovno na vec. No a keby sa ma náhodou niekto v komentároch pýtal, tak toto je Minecraft Hardcore. Minecraft na tú najťažšiu obťažnosť hry, kde sa mi srdiečka síce regenerujú prirodzene, no stačí jediná smrť a celý svet je Takže zanechajte tu like, zanechajte tu odber, napíšte mi nejaký pekný komentár dolu do komentárov, no a poďme už na video. V tejto čestke sú všetky moje vzácnosti, čo sa týka železa. 4. Áno, 4 železa je jediné, čo momentálne mám a je to dosť veľká bieda. Áno, nemusíte mi to vravieť, ja som si toho ako si vedomý. Každopádne, čo by som chcel v dnešnom videu spraviť je určite viac železa si nakopať, pretože jediné, čo mám je železo v shielde, ktoré už som použil jedno. No a ja by som to nešiel obkecávať a išiel by som rovno hľadať do nejakej jaskyne. To máme rovno pod domom, ale tam neviem, či sa mi úplne chce, že ísť. Chce by sme to skúsiť mohli. Budeme to hrať opatrnejšie, predsa len toto je Minecraft Hardcore, čiže Minecraft na tú najťažšiu obťažnosť hry, kde sa mi srdiečka síce regenerujú prirodzene, ale aj tak sa proste bojím. Takže tuto máme železo nejaké, takže si ho rozhodne vezmem, pretože železo je ako si taká jediná surovina, ktorú by som mohol používať na nejaké výzbroje alebo tak nejak. Inak toto už je verzia, na ktorej je aj Happy Gas, ktorého by som chcel rozhodne v tomto svete mať. Takisto ako by som chcel nejaké veľké stavby, kde by som sa chcel inšpirovať aj vami. No dobře, nejaké to železo máme ho konkrétne 33, čo je celkom dobré. Môžeme ísť pozrieť sem, wow. Nie. Dobre. Stavím sa, že pokiaľ by som nemal Origo, tak by do mňa udrel blesk a zabil by ma, ale našťastie Origo mám, takže... Nie, samozrejme srandujem. Ja vás mám všetkých varezákov veľmi rád. Ale kúp si ten Origo. Takže sme doma z výpravy so 4 HPčkami, ale to vôbec nevadí. Každopádne máme tu teda 42 ironu, čo je moc dobré. Každopádne ako si mohli... Ja už musím prestať hovoriť. Každopádne. Ako ste si mohli všimnúť, tak už tu není jazierko, pretože sa mi proste neľúbilo. Tak som ho zastával. Teraz je tu takáto diera. Jemine. Takže už tu máme nejaké železo, vynikajúco, aj toto si zoberieme, pretože už potrebujem na seba nejaký ten armor, výborne. 5 minutes later. Veľa ľudí vie, že ja nie som ten typ, čo by si potreboval zháňať top tier veci, že ja som skôr ten typ hráča, ktorý chce mať proste peknú pejsku, chce to tam mať všetko tip-top, akurát možno menší problém je v tom, že ja moc builder nie som a neviem stavať. Aj tak to strašne moc rád robím. Myslím si, že to výprava stála dosť za prd, čo mi je trošku ľúto, pretože nemám úplne geniálnu náplň do videa. A tam je dedina! Čo sa tu deje? Ideme sa pozrieť ešte do tej dediny. Uvidíme, čo tam budú mať. Ideme im to tam vyrábovať, ale aspoň vieme, že tu máme v blízkosti dedinu, čo do budúcna znamená villagerov a obchodovanie s nimi. Takže taký biznis do budúcna, dá sa povedať.
To majú čo? Tuto majú tento oni, to je super táto vec. To si môžete dať, že stack proste niečoho. To je fajn. Teda to fajn, akože dedina vyzerá byť o ničom, ale máme tu jablčka, ok, to si zoberiem, emeraldy si tiež zoberiem. Asi si zoberiem aj balíky sena. Rozmýšľam, či mám zabíjať Iron Golema, ale asi ho tu nechám. OK, takže dedinu sme ako tak preskúmali. Dedina celkom o ničom, ale aspoň teda máme spomínaný biznis do budúcna, keď si budeme prevážať villagerov a získavať nejaký mending alebo tak. A teraz už len nájsť cestu domov, takže poďme na to. Už vidím svoj domček. A teda pre dnešné kratšie video by to bolo úplne všetko. Ďakujem vám, že ste sa pozreli až sem. Budem rád za like, odber, prípadne spätnú väzbu dole v komentároch. No a niekedy na budúce. Zatiaľ. Čaute.